Chcem sa opýtať, vy som tam videl letovačku, elektronika je vaše hobby? Áno. Ale čo? Áno. A to je slaboprúd a videl som tam aj notebook, aj takéto veci opravujete, alebo vy si len skladáte? Opravovať to ako ne, no ale tak no, podívam sa tu. Tu sú tieto skrine, tie by tu zostali. Áno, áno, len budem vás mať v zábere. Tak ja idem. To je staršia rekonštrukcia, akože na to nič není. No. Rozprávali sme sa o... Ja robíš to video, tak nejdeme tu po ceste. Môžem? Toto ináč má byť teda takto. Jasné, výborné. Dobre, ďakujem. Ideme z cesty, môžu vidieť spraviť. Áno, áno, bol tam presne, toto je... Jasné. Môžem vstúpiť vnútra, túto si môžete... Tam v tej izbe je stávaná skriňa, tak ako si... Toto je odchodí. To sú ďalšie investície. Počkaj, až dorobí video, potom tam pôjdem, lebo nemôžu to prerušiť nejak. On sa to potom zle skladá. No dobre, tak ja vám podám report, zistím, či tento váš bytok, už som ho teraz videla, či sa predáva niekde a za akú cenu. Lebo keď to niekto... Tento váš byt. No a preto by nebolo dobré, keby my sme za 138 predávali, lebo toto nám nikto nezavolá. Viete? To je úplne zbytočné, hej, pretože každý, kto ho nájde, automaticky bude volať na tú nižšiu cenu. Tak áno, to je jasné. Takže to v podstate, aj keď to vyhodíme, je to úplne zbytočné tam dávať. Keď reálna cena je takých 125 000, reálna cena. Tak sa pohybujú, áno. Tieto byty, keď aj bez ohľadu na to, že v jakom stave je, lebo že sú tu urobené odložky na niektoré dvere a tak. No, takže ja by som to videla na tých 130. To je taká reálna, no, že by na to mohli ľudia reagovať. Ja to môžem dať na 138, ale to má jednak naštven tých ľudí, lebo povedia, že tá realitka má na tom 8 000, lebo oni si to vyťahnú, si budú myslieť, že ten rozdiel cenový je naša provízia. No. Koľko je vaša provízia? 2000 €, to je tá minimálna. Že to bude vlastne 128 v podstate reálnych. Áno. Keď by bolo 130.